Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Písomnou formou. Bohužiaľ, vzhľadom na to, že tieto žiadosti neboli prerokované v obecnej príslušnej komisii, a hlavne čo sa týka rozpočtu a finančného krytia týchto požiadaviek, pretože obidve sa týkali prípadných záväzkov a výdavkov z rozpočtu. Takže tieto body do rokovania, respektíve tieto žiadosti, je možné, aby tí žiadatelia boli predložené do rokovania zastupiteľstva, ktoré budeme mať v decembri, ale skutočne, aby sme dodržali aspoň ten procedurálny postup, ktorý máme zaužívaný, a skutočne, pokiaľ to má takýto dopad, tak môžeme o tom ďalej diskutovať. Ja sa nebránim ani tým témam, ktoré tam boli navrhované ako predmet rokovania tých jednotlivých bodov. Takže Mestská rada teda po prerokovaní týchto skutočností a týchto podnetov z týchto dôvodov, ako som spomínal, odporúčila tieto body, keď v prípade teda dojde k nejakému konzenzu pri prerokovaní tých požiadavek jednotlivými žiadateľmi, keď tak schváliť a odporúčiť do rokovania Mestského zastupiteľstva v decembri. Takže Mestská rada odporúčila dnešnému rokovaniu program rokovania tak, ako ho máte v materiáloch. Poprosím vás, Chcem sa opýtať, máte niekto niečo na doplnenie? Pokiaľ nie, tak budeme hlasovať o tomto návrhu, ktorý odporúčila Mestská rada podľa rokovacieho zákona, podľa nového zákona. Teda rokujeme najprv o tomto návrhu, poprosím vás, hlasujeme o návrhu programu rokovania tak, ako vám bol predložený v materiáloch. Poprosím vás, ďakujem pekne, z prítomných nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem, prejdeme teda schváleného programu rokovania, pokiaľ nie sú iné pozmeňujúce návrhy. Budeme pokračovať v dnešnom rokovaní a prejdeme procedurálne otázky, a je to schválenie toho programu, to mám za sebou, voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Chcem ešte vás poinformovať o prítomnosti. Dnes máme z 13 poslancov oficiálne ospravedlnených dvoch. A to je pani poslankyňa inžinierka Šmondrková, pretože je na služobnej ceste mimo bydliska, a pán poslanec Vojtko mne síce nie, ale avizoval na sekretariate, že teda pravdepodobne sa môže stať, že bude dnes meškať. Takže tieto informácie mám. Cez to všetko chcem povedať, že sme uznášania schopní a teda môžeme pokračovať v našom rokovaní. Chcem sa na záver opýtať, či overovatelia zápisnice z ostatného zastupiteľstva ste overili zápisnice? Zápisnica bola overená, podpísaná bez mien. Dobre, ďakujem pekne. Takže nemáme také procedurálne, žiadne závažnejšie resty, a skutočne prejdeme k voľbe tej návrhovej komisie. Prosím vás, dnes návrhovej komisie navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení ako predseda pán poslanec Štefanča, ako prvý člen pani poslankyňa Repiska a druhý člen, vzhľadom na to, že není pán Vojtko, doporučujem pána poslanca Považan. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh, doporučenie, iné personálne zloženie, výhrady, nech sa páči. Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie tak, ako som predniesol návrh. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k mandátovej komisie, kde návrhujem, aby táto pracovala na dnešnom zastupiteľstve zložení. Inžinierka Kazimírová, pani poslankyňa Budnická a pán poslanec Valo, poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku alebo iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie. Poprosím, hlasujeme o
mandátovej komisii v zložení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnes určujem za overovateľa zápisnice z dnešného rokovania pani poslankyňu Repisku, za zapisovateľku a slečnu Mondrkovú. Z mojej strany z procedurálnych otázok všetko, takže prejdeme jednotlivým bodom, tak ako sme si ich schválili na dnešnom rokovaní. Druhý bod teda je bod kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážený pán poslanci, vážený pán poslanci, vážený prítomný. Ako vieme, posledné rokovanie mestského zastupiteľstva sa konalo 25.9.2019. Na tomto mestskom zastupiteľstve bolo prijatých celkové 21 uznesení, a to od čísla uznesenia 140/2019 do uznesenia 160/2019. K dnešnému dňu všetkých 21 uznesení je splnené. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči. Sme v bode číslo 2. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku? Nemáte. Ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu číslo 2 a prejdeme k bodu číslo 3. A to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Ja vzhľadom na to, že máme už v našom kolektíve aj nových našich kolegov, takže ja by som poprosil pani prednostku, ktorí ste ešte nemali možnosť sa zoznámiť s nimi. Pani prednostka, pokiaľ prejdeme teda predkladu jednotlivý materiál, aby sa vám nestalo to, že nebudete vedieť, že to predkladá, len podľa mena, takže pani prednostka, poprosím vás. Ďakujem pekne, takže dovolte mi, aby som vám predstavila dve naše nové kolegyne, ktoré nastúpili z toho pracovného pomeru na mesto Žarnovica 1.11. Bože, rozmýšľam, dievčatá, ďakujem. 1.11. tento rok, a to je nová vedúca oddelenia vnútornej správy, pani inžinierka Lucia Beťková, a nová vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu, pani magistra Miška Čilíková. Ostatných, myslím, poznáte všetko. Ďakujem. Takže to chcem povedať, aby ste sa nemuseli pýtať, že kto to je, čo nám to tu kto rozpráva a predkladá. Takže ďakujem pekne. Pokiaľ vy by ste, pani nové vedúce, cítili potrebu možno sa bližšie predstaviť, nech sa páči, ja mám... Nie? Zatiaľ nie. Dobre. Ďakujem pekne, takže rovnými nohami do práce. Dobre, ďakujem. Takže budeme pokračovať po tejto malinkej zmene programovej alebo doplnku. A prejdeme teda k tomu bodu číslo 3, a to sú prevody nehnuteľností. Prvá žiadosť, ktorá v materiáloch vám bola doručená, bola žiadosť pána Dávida Luptáka pod Sekvojou. Vzhľadom na to, že Mestská rada túto žiadosť prerokovala, tak Mestská rada sa vzhľadom na nejasnosti, tak ako je pripravený návrh na to riešenie aj tú žiadosť, Mestská rada odporúčila stiahnuť tento materiál z rokovania, pretože je potrebné doložiť spôsob, akým sa vysporiada potenciálny žiadateľ s prístupom na verejnú komunikáciu, pretože ona končí na hrane pozemku a nemôže pokračovať tá miestna komunikácia prístupnení z tej strany, pretože by stavbou akoukoľvek mohol rozporiť s územným plánom zablokovať ďalšie pokračovanie tej stavby. Pokiaľ viete, kde sa tá cesta nachádza, tak bohužiaľ, že bude sa musieť s ním prerokovať táto jeho žiadosť a v takom znení tej jeho žiadosti sa nedá vyhovieť, tak ako ju nejako predniesol na rokovanie aj komisie a aj mestskej rady. Takže táto žiadosť bola stiahnutá z rokovania s tým, že bude dodatočne prerokovaná a v prípade, že teda žiadateľ bude uzrozumený s podmienkami, za ktorých si môže toto opakovanie žiadosť dať, tak táto bude zaradená do rokovania v mesiaci december.
Nech sa páči, ešte k tomu bližšie, až z komisie výstavby by ste chceli k tomu podať nejaké vysvetlenie. Môžem len doplniť, že my sme v podstate zasadali 2 týždne predtým a tiež sme tam upozorňovali na to, že tam je ten. Už potom ja som sa k materiálom nedostal, takže zostalo to len do tej mestskej rady. Dobre. Takže máte ešte nejaký dotaz alebo pripomienku k návrhu tejto žiadosti, respektíve toho žiadateľa, ktorý tam bol uvedený v tých materiáloch? Pokiaľ nie, je to jasné, takže budeme pokračovať teda materiálom, respektíve žiadosťou, ktorá je druhá v poradí a je to zriadenie vecného bremena na pozemkovom vlastníctve mesta na ulici Slobody, kanalizačná pripojka. Je to vlastne doriešenie žiadosti, pokiaľ si dobre pamätám. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani vedúca inžinierka Škodová, vedúca ekonomická, nech sa páči. Spoločnosť Fairtrade ako budúci oprávnený z vecného bremena má s mestom uzavretú zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom je právo uložiť a prevádzkovať na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, kanalizačnú prípojku pre stavbu, prestavba, prístavba a nadstavba rodinného domu. Geometrický plán, ktorý spoločnosť Fairtrade doručila na vyznačenie vecného bremena podľa skutočného zamerania kanalizačnej prípojky zriadenej na mestskom pozemku, predložila spoločnosť 9. októbra 2019 na Mestský úrad a požiadala o uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena. O predloženom geometrickom pláne boli oboznámené poradné komisie mestského zastupiteľstva, komisia výstavby investícia životného prostredia, ktorá vzala na vedomie geometrický plán za účelom uzavretia riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. A komisia financií a správy majetku tiež vzala na vedomie daný geometrický plán a tiež odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena, a to kanalizačnej prípojky v rozsahu vyznačenom a vyčíslenom v predloženom geometrickom pláne. Ako jednorazovú odplatu stanovila komisia výšku 10 eur za každý aj začatý bežný meter kanalizačnej prípojky, ktorá je položená na pozemku o vlastníctve mesta. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Mestská rada taktiež prerokovala túto žiadosť a sa stotožnila aj s odporúčaniami jednotlivých komisií pre návrh takého uznesenia, ktoré je pripravené aj v materiáloch. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nemáte nikto nič do rozpravy, končím rozpravu. A dávam teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlady s ústavným paragrafu 11 odstavec 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej republiky číslo 369 ďalej, tak ako je v znení textu o návrhu tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže celkové pre vás informáciu kvôli účasti, takže vlastne už nás je z 13. 11 prítomných, takže budeme pokračovať ďalej. Je to bod 3.3, doriešenie žiadosti pána Ľubomíra Grégera. Nech sa páči, tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť pána Ľubomíra Grégera a inžinierky Dominiky Grégerovej o odkúpenie časti mestského pozemku bola prerokovaná na mestskom zastupiteľstve, ktoré sa konalo 25. septembra 2019. Zámer predať pozemok v zmysle zákona 138 z roku 91 o majetku obcí z dôvodu hodného osobitného zreteľa za účelom majetkovo-právneho vysporiadania pozemku oploteného spolu s ich pozemkom bol schválený uznesením 143
zo dňa 25. septembra 2019. Na základe týchto skutočností si žiadatelia zabezpečili vyhotovenie geometrického plánu a predložili ho na Mestský úrad 30. októbra 2019. Kúpna cena za pozemok bola stanovená vo výške 10 eur za bežný meter, za meter štvorcový, s tým, že náklady spojené s prevodom vlastníckého práva budú znášať nadobúdatelia. Geometrický plán, ktorým si identifikovali a oddelili predmetnú časť parcely, bol prerokovaný na komisii výstavby investícia životného prostredia, ktorá vzala na vedomie tento geometrický plán a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť odpredaj zameranej časti pozemku o výmere 27 štvorcových metrov do vlastníctva žiadateľov. Komisia financií a správy majetku tiež vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť prevod, teda predaj nehnuteľného majetku mesta za kúpnu cenu, ktorá bola stanovená uznesením 143 zo dňa 25. septembra 2019 vo výške 10 eur za meter štvorcový plus všetky náklady, ktoré budú spojené s prevodom tejto nehnuteľnosti, budú znášať žiadatelia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani Vozica. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu. Mestská rada taktiež prerokovala ten materiál, odporúčila v takomto znení schváliť. Záväzné príslušné komisie, kolegyne, kolegovia, až sa teda máte potrebu vystúpiť, nech sa páči, otváram rozpravu. Pokiaľ nie, je to žiadosť, ktorá vlastne, tak ako bolo povedané, je to doriešením žiadosti menovaného žiadateľa, takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie. A teraz sa opravujem, že je to zákon o Slovenskej národnej rady, pretože v predchádzajúcom návrhu na schválenie uznesenia som tam použil úplne inú skratku, ale je to asi možno už s tým, že zasadáme od poludňajších hodinách. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 roku 91 a tak ako ďalej je v texte uvedené. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržá, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť na odkúpenie pozemku od pána Milana Šajgalika. Tento materiál predkladá opäť pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, znovu máte slovo, poprosím vás. Takže, zámerom mesta Žarnovica je odkúpiť pozemok na námestí SNP od vlastníka susedných nehnuteľností pána Milana Šajgalika za účelom rozšírenia nádvoria Horného kaštieľa. Za kúpnu cenu vo výške 33 eur štvorcový, ktorá bola schválená uznesením číslo 151 z roku 2019 na Mestskom zastupiteľstve 25. septembra 2019. Za účelom oddelenia a identifikácie predmetnej časti parciel bol vyhotovený geometrický plán, ktorý bol úradne overený okresným úradom v Žarnovici 9. októbra 2019. Po vyhotovení geometrického plánu boli oboznámené poradné komisie mestského zastupiteľstva, a to komisia výstavby investícia životného prostredia, ktorá vzala na vedomie predložený geometrický plán, ktorý bol vyhotovený za týmto účelom kúpy pozemkov, a komisia financií a správy majetku tiež vzala na vedomie predložený geometrický plán a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť kúpu pozemku na námestí SNP od pána Šajgalíka za účelom rozšírenia nádvoria Horného kaštieľa a usporiadania pozemku, na ktorom sa nachádza časť oporného múru Horného kaštieľa, a odporúča prevod do vlastníctva mesta Žarnovica v zmysle zákona 138 z roku 91 o majetku obcí. Kúpnu cenu odporúča Mestská komisia financií správy majetku
uznesením 151 z roku 2019 ešte z 25. septembra 2019 vo výške 33 eur za meter štvorcový. Ďakujem pekne, to je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Tento materiál taktiež prerokoval na svojom rokovaní Mestská rada, odporúčila zastupiteľstvu schváliť a také znenie, ako to máte doručené v materiáloch. Takže nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu. Pán poslanec Hubert. Chcem sa opýtať, tá cena bola požadovaná od predávajúceho, alebo komisia k tomu dospela? Ďakujem. Nech sa páči. Kto chcel povedať? Pani ministrina. My sme na zastupiteľstve septembri informovali, že vlastne on požadoval 40 eur, potom dokonca sme zvolali stretnutie, to máme zápis, bola tam prítomná Iveta Pitnerová zo správy majetku, pani prednostka a ja, s tým, že vlastne dokonca nám povedala, že 50 eur má kupca na to, no a nakoniec sa dohodli na cene 33 eur, pretože už sme videli, že jednoducho z inou cenou by asi nesúhlasil. Vieme veľmi dobre, že chceme rozšíriť to nádvorie Horného Kaštieľa, tak sme teraz súhlasili s tou cenou, ktorú sme navrhli aj do zámeru v septembri, aj komisii financií. Takže už to bolo v septembri. Ešte chcete, pani vedúca, k tomu? Nech sa páči. Bude takým nepísaným štandardom plus minus taká podobná cena, keď niekto niečo bude predávať alebo ponúkať mestu Žarnovica, alebo mesto bude niečo predávať? Mesto má svoje zásady na nakladanie s majetkom mesta a tie zásady sa vždy rešpektujú pri akomkoľvek schvaľovaní uznesenia v tomto zastupiteľstve, pretože proti týmto zásadám môžete len vy svojim uznesením tieto zásady zmeniť. To znamená, že neviem, či je tu nepísaným štandardom niečo iné, ale myslím si, že tieto zásady platia a podľa týchto zásad sa aj postupuje a podľa týchto zásad aj predkladá vecne príslušná komisia aj vecne príslušné oddelenie. Takže môj osobný názor, nech sa páči. Sme tu poslanci 13, takže jednoduché každý hlasuje podľa svojho vedomia a svedomia, takže hlasujeme, za každý odkup a predaj hlasujeme, takže každý hlasuje tak, ako mieni. A tu takto do budúcnosti budem spokojný, ďakujem. Pán kolega, toto bolo predmetom rokovania v septembri, takže neviem, prečo je až teraz možno takýto dotaz, ale ďakujem pekne. Nech sa páči, máte ešte niekto niečo k tomuto návrhu? Ja, pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu pozemku nachádzajúce sa v meste Žarnovica na námestí SMP, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme teda k bodu číslo 3 a v tomto bode číslo 3 nastala, prosím vás, zmena, ale je to, máte už asi, majú doručený aj zmenený materiál. Skutočne až na rokovaní Mestskej rady sa prišlo na to, že došlo tam chybe v písaní, kde máte to aj uvedené, kde sa to opravila tá chyba, pretože skutočne tam sa jednalo akurát o tej spoločnej výmere nie 9941, ale 9441. Tak ako to máte teraz červeným zvýraznené, to je skutočný údaj, je to chyba, pretože keby ste si to dali do súvisu s inými ustanoveniami tu v tomto dokumente, alebo teda uvedenými údajmi, tak by ste zistili, že skutočne sa len tento jeden preklep tam stal. Ale je to súčasťou textu uznesenia a potom by sme na základe takéhoto uznesenia chybného museli to naspäť prerokovať v rokovaní mestského zastupiteľstva. Takže Mestská rada taktiež odporúčila tento návrh na uznesenie mestskému zastupiteľstvu schváliť tak, ako ho máte predložený, ale opakujem len v tomto opravenom materiálu, pretože to bola chyba v písaní. Skutočne, keď si skonfrontujete ten pôvodný a tento, tak zistíte, že je len táto jedna zmena. Dobre. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskusiu. Pardon, pani vedúca, ja som úplne na vás zabudol, ja sa ospravedlňujem. Nech sa páči, pani vedúca, predložte tento návrh.
Ďakujem pekne. Jedná sa o návrh na odkúpenie pozemkov od rímskokatolíckej cirkvi Farnosť Žarnovica za účelom vysporiadania pozemku v lokalite Rožkopov Jarok a za účelom vysporiadania parciel, na ktorých sa nachádza cintorín. Všetko v katastrálnom území Žarnovica. Mesto Žarnovica ešte v roku 2017 začalo rekultivovať tzv. Rožkopov Jarok, ktorý historicky plnil funkciu prístupovej cesty k pozemkom pozdĺž neho a napájal sa na cestu smerom na Prašivu, kde mesto vlastní bývalú cestu CKN parcela 3242 a 3242/39. Realizáciou tohto zámeru sa súčasne ochránia prilahlé, a to aj súkromné pozemky pred vodami a aspoň čiastočne sa odvodnia pozemky cintorína, ktorý bezprostredne susedí s týmto jarkom. Aby bolo možné postupovať v realizácii tohto zámeru, je potrebné vysporiadať, odkúpiť aj prilahlý pozemok, ktorý je vo vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi. Zároveň je potrebné aj majetkovo právne vysporiadať pozemky, na ktorých sa cintorín nachádza a sú tiež vo vlastníctve rímskokatolíckej cirkvi. Návrh na odkúpenie pozemkov bol prerokovaný na zasadnutí finančnej komisii a správy majetku 11. novembra 2019. Komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť kúpu nehnuteľností v lokalite Rožkopov Jarok a pod cintorínom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Mestská rada odporúčila teda v tom pozmenenom znení, tak ako máte predložené, schváliť mestskému zastupiteľstvu na svojom rokovaní návrh tohto uznesenia. Otváram k tomu tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Nech sa páči. Ja by som chcela informovať, že aj tu nás sme mali tejto žiadosti rokovanie, zložení správa majetku pani prednostka a ja s pánom dekanom farnosti, pánom Hudecom, s tým, že vlastne pôvodná cena z jeho strany bola navrhovaná pod cintorínom 1 euro, Rožkopov Jarok 7 euro, kde sme sa dohodli na cene 5 euro a 1 euro ostalo. Toto je základná informácia, aby kolega poslanci mali, lebo nie je to napísané v dohodovej správe. Ďakujem pekne. Záväzne príslušné komisie, chcete niekto sa prihlásiť do diskusie? Nie. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte priložené v tom opravenom texte. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje kúpu nehnuteľnosti, pozemkov a tak ďalej, ako vidíme v texte. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Akurát jeden prípad by nehlasoval. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Aj to návrh na zmenu a doplnenie uznesenia číslo 145 zo dňa vo veci uzavretia zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zdanení vecného bremena so spoločnosťou Žarnovická energetická. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Zasadnutí mestského zastupiteľstva 25. septembra 2019 bola prerokovaná žiadosť spoločnosti Žarnovická energetická SRO so sídlom Fraňa Krála 1044 Žarnovica, ktorá z dôvodu zámeru realizácie stavby rozvoj účinného systému centrálneho zásobovania teplom v Žarnovici s cieľom znížiť emisie znečisťujúcich látok požiadala o zriadenie vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Predmetom projektu stavby je privedenie banskej vody z prameňa do objektu spoločnosti Žarnovická energetická, kde sa tepelnými čerpadlami zvýši teplota a použije ako vstup do vykurovania pre systém centrálneho zásobovania teplom. Projekt stavby pozostáva z dvoch častí. Stavebný objekt 1, pripojenie bezemisného zdroja energie, a stavebný objekt 2, rozšírenie účinného systému centrálneho zásobovania teplom.
To znamená, že predmetom stavby na pozemkoch vo vlastníctve mesta je okrem prívodu banskej vody aj teplovodná tepelná sieť. Na tento fakt nás upozornili zástupcovia spoločnosti Žarnovická energetická po zaslaní návrhu zmluvy o uzatvorení budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorá bola spracovaná v zmysle uznesenia 145 z roku 2019 na Mestskom zastupiteľstve 25. septembra 2019. Na základe týchto skutočností navrhujeme Mestskému zastupiteľstvu schváliť doplnenie uznesenia 145/2019 z 25. septembra 2019, tak ako je uvedené v návrhu uznesenia. To znamená, aby aj z uznesenia bolo zrejmé, že predmetom stavby na pozemkoch vo vlastníctve mesta bude okrem prívodu banskej vody aj teplovodná tepelná sieť, čiže teplovodné potrubie. Ďakujem pekne. Dobre. Kolegyni, kolegovia, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozprávu závislej príslušnej komisie. Nič. Je to vlastne presne. Dobre, ďakujem pekne. Dneska rada prerokovala na svojom zasadnutí túto zmenu uznesenia. Mestskému zastupiteľstvu odporúčila schváliť uznesenie v takom znení, ako bolo predložené. Nech sa páči, sme v bode rozpráva. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu k tomuto bodu, respektíve k tejto žiadosti, a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje tak, ako je uvedené v texte zmenu uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže budeme pokračovať ďalším bodom a je to bod číslo 4, zmena rozpočtu. Tento materiál opäť predkladá pani inžinierka Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo. Rozpočtovým opatrením navrhujeme upraviť rozpočet mesta na rok 2019 nasledovne. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch rozpočtovej organizácii Základná umelecká škola rozpočtovať povolené prekročenie príjmov aj výdavkov o finančné prostriedky z cudzých zdrojov, ktoré získali z projektu pod názvom Žarnovické pódium 2019 vo výške 570 eur. V bežných príjmoch mesta povoleným prekročením rozpočtovať dotáciu zo štátneho rozpočtu na podporu výchovy k stravovacím návykom dieťaťa v materskej škole a žiaka základnej školy. Vo výdavkovej časti budú tieto finančné prostriedky povoleným prekročením rozpočtované nasledovne. V základnej škole vo výške 38 450 eur za žiakov základnej školy, 2740 eur za žiakov špeciálnej základnej školy a 9950 eur za žiakov cirkevnej základnej školy. V materskej škole vo výške 1840 eur. Tieto finančné prostriedky budú použité na podporu výchovy k stravovacím návykom detí a žiakov, to znamená na úhradu za potraviny. V bežných príjmoch a bežných výdavkoch povoleným prekročením navrhujeme rozpočtovať dotáciu zo štátneho rozpočtu na podporu výchovy k plneniu školských povinností, a to sú školské pomôcky pre deti z domácností, kde sa rodičia ocitli v hmotnej núdzi, vo výške 400 eur. Na bežné výdavky v podprograme 0901 správa Mestského športového areálu na položku údržba navrhujeme presunúť finančné prostriedky vo výške 20 000 eur z výdavkovej časti rozpočtu programu 0502 správa a údržba komunikácií. Tieto finančné prostriedky, týchto 20 000 eur, budú použité ako spolufinancovanie v rámci projektu podpory rekonštrukcie, výstavby, dobudovania futbalovej infraštruktúry v rokoch 2019 až 2021, na výmenu sedačiek, hydroizoláciu a povrchovú úpravu tribúny v Mestskom športovom areáli. Na kapitálové výdavky v podprograme 1401
navrhujeme presunúť finančné prostriedky vo výške 10 985 eur z programu 1402 obnova Horného Kaštieľa. Tieto finančné prostriedky budú použité na nákup pozemku vo výške 6 900 eur na rozšírenie nádvoria Horného Kaštieľa a 2 585 eur ako dorozpočtovanie k už rozpočtovaným finančným prostriedkom na majetkovo-právne vysporiadanie pozemkov nákup pozemku od rímskokatolíckej cirkvi v lokalite Rožkopov Jarok a Cintorín za účelom vysporiadania parciel. 1500 eur navrhujeme na realizáciu projektovej dokumentácie, elektrickej prípojky a elektrifikácie ako osvietenie hradu Previské Potančie. Návrh rozpočtového opatrenia aj so zmenami bol predložený na zasadnutí Komisie financií a správy majetku 11. novembra 2019, ktorá odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť túto zmenu rozpočtu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pani vedúca, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Ja chcem len povedať jednu vec, tam asi najviac bude vás zaujímať tá položka, o ktorej ste doteraz nevedeli. Je to tam spolufinancovanie tých 20 tisíc, pretože máme k dispozícii 1200 tých sklápacích sedačiek, takže by sme ešte chceli, pokiaľ nám čas dovolí v tejto časti roka, alebo z tejto strany roka, začať demontážou tých pôvodných lavíc, ktoré tam boli, existovali tie sedačky a mali by sa nahrádzať tými plastovými sklopnými, ktoré nie sú v zlom stave, pretože boli nám darované cestou Slovenského fotbalového zväzu z bývalého štadióna na Šťavnička, teda existujúce štadióna, ale viete, že tam prebieha dosť masívna rekonštrukcia, takže oni skutočne boli v tej krytej časti, sú veľmi, veľmi dobrom stave, takže a nie sú to tie jednoduché také klasické, tie pevné sedačky, to sú také, ktoré sú automaticky sklápacie, takže pardon, by sme chceli trošku vynoviť tú tribúnu starú, aby sme sa už nemuseli vrácať po tej investícii. Dobudovali sa tam sociálne zariadenia, skladol sa, sú tam v dispozícii tie šatne, takže potrebujeme ešte tú sedačú časť dať skutočne tak, aby sa to mohlo komfortnejšie nejakým spôsobom využívať a aj teda, aby sme mali nejakú jednoduchšiu správu toho majetku mesta, lebo zatiaľ je tam ešte ten problém, že tá tribúna, a viete to všetci, ktorí tam aj chodíte aj na kolkáreň, tak tým, že to bolo z takých veľkých monoblokov, stále tam problém tá hydroizolácia a vlastne tá tesnosť tej hornej časti, aby sa nepoškodzovalo to, čo už je dole pod tribúnou zrekonštruované, tak preto by sme to chceli tak ucelenejšie zrekonštruovať, aj teda s novými sedačkami, aj s tou hydroizoláciou, aj teda s nejakými tými pochodzenými novými konzervačnými nátermi, aby ste videli, že niekde už tie profily skutočne už podliehajú tomu opotrebovaniu a miestami teda nevyzerá to za prvé pekne a možno miestami už sa to stáva, by som povedal, aj nebezpečné pri menšej nepozornosti tých ľudí a hlavne teda detí, ktoré sa tam nachádzajú. Takže toto som vám chcel povedať. Samozrejme, treba povedať ešte jednu vec, že ten Slovenský fotbalový zväz nie len, že prispel týmto, ale mám aj smluvu so Slovenským fotbalovým zväzom, kde sme boli úspešní dotácií 20 tisíc, takže celkové by sme tam chceli do tejto investície a do záverečnej investície tej tribúny, kto ste tu dávnejší, viete, že teda strešný plás sa prestala, statika sa vyriešila, kolkáreň sa vyriešila, sociálne zariadenie sa vyriešili a toto by malo byť posledné, takže dúfam, že už sa k tejto tribúne nebudeme musieť dlhšie vracať a že aj prevádzkovať a udržiavať sa bude dať za primerané náklady a to prostredie by teda skutočne získalo na tej kvalite aj pre tých návštevníkov, ktorí si môžu možno hodne zoveľa lepší pocit z toho prostredia, v ktorom sa budú nachádzať pri akomkoľvek športovom podujatí. Z mojej strany všetko, nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec. Ja som sa chcel opýtať, že ja som si predtým na stránky pozeral po rozpočtové, ale je trošku rozdielne, ako je to, čo máme v materiálu. Tam, lebo ja som si, alebo tak pozerám si to priebežne a videl som tam teda tú zmenu rozpočtu a ten nákup pozemku a tá projektová dokumentácia tam to nebolo na stránke.
Áno, ja som to aj uviedla teraz, keď som hovorila dôvodovú správu, že na komisii financií na základe informácií, ktoré sme mali k odkúpeniu pozemku rozšírenie horného nádvoria, potom cintorín a Rožkopový jarok, bolo zapracované do rozpočtového opatrenia tieto presuny. Áno. To hovorila pani ministerka. Dobre, nech sa páči, sme ešte do správy. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a dal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 13, tak ako je uvedené v prvom poprosie. Hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Na zdravie. Je to bod číslo 5 a je to návrh projektu obnovy Horného Kaštieľa. Tento materiál predkladá osobne aj projektový manažer, pán inžinier Havran, ktorý je tu prítomný medzi nami. Ja chcem len upozorniť, že máte k dispozícii už kolegyne, kolegyne opravený materiál, pretože ten materiál je vlastne rozdelený na dve uznesenia, pretože niekto môže zobrať informáciu na vedomie a nemusí súhlasiť s tým písmenom B, teda so schválením toho projektu, takže z toho dôvodu, aby skutočne toto nevyhodnotil, že sme si nejakým spôsobom podmieňovali súhlas s týmto projektom, ešte s tým iným uznesením, alebo teda s tým bodom B. Takže nič iné, podstata sa tam nemení, len formálna úprava je trošku v inej podobe. Takže, pán kolega, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo, takže ešte raz môj meno je Pavel Havran, pracujem ako projektový manažer. No a mojou úlohou je teraz predstavenie návrhu projektu na obnovu Horného Kaštieľa. Ten náš Horný Kaštieľ, ten v súčasnosti je teda v takom stave, že máme opravenú strechu, máme obnovenú fasádu a máme vymenené okna. Čo nám ale teda chýba, je ešte rekonštrukcia interiérov, to znamená, že okrem podlah, stropov, stien, omietok, potrebujeme spraviť aj elektroinštaláciu, inštaláciu kúrenia, vzduchotechniku, zdravotechniku, inštaláciu výťahu a zároveň je potrebné urobiť ešte aj vonkajšie exteriérové úpravy, spevnené plochy, prípojky nízkeho napätia, prípojky vody, splaškovú kanalizáciu, dažďovú kanalizáciu. No a na toto aktuálne hľadáme peňažné prostriedky a jednou teda z možností je aj čerpať prostriedky z norských fondov. No a tie norské fondy. Tým hlavným úplne zámerom norských fondov je aktivácia potenciálu generovania príjmov z kultúrnych pamiatok. A toto bolo vlastne to, o čom sme sa my zaoberali, ako vlastne spraviť ten kaštieľ tak, že rekonštruujeme ho a budeme ho využívať pre verejnosť a zároveň z neho generovať aj príjmy. No a tieto norské fondy teda sú presne takto postavené a v zmysle stavebného povolenia, ktorým mesto disponuje, by po dokončení ten kaštieľ mal vyzerať tak, že to spodné podlažie, tam by mala byť presunutá mestská knižnica a mala by tam byť kaviareň a zároveň je tam taký priestor pre informačné centrum. Podlažie nad ním by malo byť využívané ako obradná sieň a zároveň je tam aj priestor pre takú zasadačku, okolo 18 ľudí sa tam zmestí. No a úplne horné poschodie je v podstate voľné, sú tam univerzálne priestory, ktoré by nám práve toto umožnili zriadiť tam takú trvalú expozíciu, ktorá by generovala príjem. A trvalú expozíciu čoho? Aby to bolo teda nejak pútavé a zároveň aj prospešné a možno nadväzujúce aj vzťahy a na nejaké širšie okolie, nielen na Žarnovicu, tak vymysleli sme taký projekt, že by sme tam zriadili expozíciu hradov, miniatúr hradov Pohronskej hradnej cesty a v spolupráci s partnerom, čo je oblastná organizácia cestovného ruchu GRON, realizovali tam či už nejaké pravidelné prehliadky s výkladom
o Pohronskej hradnej ceste a zároveň s kontaktami na ostatné lokality hradnej cesty, nielen Žarnovický kaštieľ. A zároveň by sme to zatraktívnili aj virtuálnou prehliadkou kaštieľa. A znamená to, že tí návštevníci, ktorí by tam prišli a vypočuli by si nejaké ten výklad o Pohronskej hradnej ceste, o tých hradných lokalitách a zároveň získali kontakty, akým spôsobom dostanú informácie alebo ako sa dostanú k tým ďalším lokalitám, tak by mali aj takú možnosť, že v tej miestnosti, ktoré sa nachádzajú, založia si nejaký ten virtuálny headset na hlavu a zrazu sa ocitnú v tej istej miestnosti, zariadenej ale úplne dobovo v 19. storočí alebo na prelome 18. 19. a vidia, ako to tu bolo, poobzerajú sa. Vonku máme daždivo, sichravo, vidia nádherné slnečné počasie. Takisto bolo by to naprogramované tak, že oni si môžu prepnúť a presunúť sa do druhého podlažia a pozrú si, ako to vyzeralo tam. A potom do toho spodného podlažia. A toto je vlastne taký návrh, že ako by to mohlo vyzerať. Samozrejme, potom tá virtuálna realita má iné možnosti. Ja poviem príklad, ak niekto pred sebou vidí miniatúru, ja neviem, hradu Revište, do virtuálnej reality sa dá potom malá zábavka, že tam máte puzzle a vystavujete si z toho puzzle ten hrad, ktorý ste pred sebou videli a tak rôzne. Ale teda toto by nám malo zabezpečiť generovanie toho príjmu. No a podmienkou, ja som vám tam nejaké podmienky vypísal a podmienkou tých norských fondov je, že spolupráca s partnerom. A ja som už spomínal, že partnerom projektu je vlastná organizácia cestovného ruchu GRON. A vlastne tento partner, on by zabezpečoval tie výklady, možno by k tým prehľadkám, možno by na svojej stránke propagoval rôzne akcie, ktoré sa tam môžu diať, ak to sú rôzne workshopy alebo ateliéry tvorby. A skrátka, týmto spôsobom by sme vedeli dosahovať ten príjem. Zároveň ten príjem by bol použitý na to, aby tá kultúrna pamiatka ďalej mohla byť zveľaďovaná alebo prípadne, aby sme mali peniaze na jej opravu alebo ďalšiu prevádzku. Tak toto je zhruba tak všetko. Možno teda vám ešte poviem, že termín na podanie žiadosti do tohto projektu je do konca tohto mesiaca a postupne my riešime rôzne veci. A aby sme vlastne vedeli vyfinancovať aj tie miniatúry z toho fondu, tak je možné, že tie miniatúry nakoniec budú mať možno aj inú formu, možno zaujímavejšiu. Riešime aj možnosť hologramov. Hologram Hviezdne vojny, viete? Čiže máte pred sebou stolík, jeden jediný a ten vám postupne premieta. Pozrieme si hrad Revište, tu sa nám objaví hrad Revište. Trošku ho otočíme a ide tam, ja neviem, pustý hrad Zvolen alebo kaštieľ Žarnovici. Čiže aj takéto sú možnosti aktuálne, sme teda v riešení, takéto čosi by sme tam chceli. Tak ja ďakujem za slovo, prípadne ak máte otázky, nech sa páči. Pán kolega, ďakujem pekne, nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Áno, nech sa páči. Chcel by som sa opýtať, keď takto pekne to budeme mať zvizualizované, či by sa nedalo aj pre občanov, ktorí tam príde s nejakým problémom, že v krajšom svetle by ten problém zrazu zbadal alebo vyriešenie toho problému svojho. Lebo keď bude pršať vonku, tak budem vidieť slnko a aj ľudia majú problémy. Veľa ľudí by tam chodilo. Poriadku, držme sa veci. Ja len návrh dávam. Či by náhodou. Ďakujem. Ja na doplnenie, skutočne seriózne sa k tomu postávame, nerobme si z toho tu divadlo, ale ja na doplnenie to, čo kolega zabudol povedať. To je to, že aká je zmena, zásadná zmena pri tomto druhom alokovanom balíku tzv. Norských fondov alebo norských peňazí, je to, že sú vlastne podporené 30% tzv. Mäkké aktivity. To, čo tu pán kolega hovoril, že v minulosti sme sa obávali, akým spôsobom to tam naplníme a aby to teda generovalo nejaké príjmy, tak toto sú presne tie aktivity, pretože my len 70% môžeme použiť na tzv. Tvrdý projekt, to znamená na to stavanie, murovanie, opravovanie, neviem čo, a všetko sú, tých 30% z toho schváleného grantu musíte použiť na tieto mäkké časy toho projektu, to znamená na tie aktivity. Z čoho by sa hradila takáto vizualizácia.
rôzne tie podujatia, ktoré by tam mali byť, besedy, tematické nejaké stretnutia s autormi, s významnými literáty a podobne, z tohto by mali byť hradené tieto granty, teda tieto aktivity, z tej 30% časti tohto grantu. Preto chcem povedať, že oni sú trošku zvláštnejšie, tieto posledné peniaze, keď to poviem tak ľudové, lebo tie predchádzajúce boli vyložené na tie tvrdé aktivity a tam ste len deklarovali, čo budete robiť. Teraz máte už aj finančné krytie a oni dokonca to požadujú pri schvaľovaní tohto projektu. Dokonca to požadujú, lebo toto je veľmi významne hodnotené tými nezávislými hodnotiteľmi, ktorí tam sú, ktorí sú z jednotlivých oblastí. To sú ľudia, ktorí sú fakt ako dobrí manažéri nejakých takýchto aktivít, to sú ľudia, ktorí sú z oblasti pamiatkovej ochrany, to sú ľudia z oblasti kultúry a podobne. A oni sa vyjadrujú pri bodovom hodnotení k tomuto. Takže trošku nás to zaskočilo, pretože v minulosti sme si sami vymysleli tam nejakú kaviár, neviem čo hore dole, a dokonca teraz to už oni majú jasne zadefinované pri tejto grantovej schéme, ktorá je teraz vyhlásená, kde sa chceme uchádzať o finančné prostriedky. Takže to nebude len takáto aktivita, pretože aj mesto samé, mimo tohto projektu, bude pripravovať vlastné aktivity, pretože aj oddelenie kultúry, mládež a športu má svoje aktivity, ktoré skutočne bude úplne ideálne využiť potenciál tohto objektu na tieto aktivity a hlavne v tej stálej expozícii, o ktorej tu hovoril pán kolega, kde my máme v tom projekte nie len vzhľadom na tento norský fond, ale my tam máme predstavu, že bude tam viac menej stála expozícia aj histórie a rozvoja tohto územia, či už samotného mesta, ale blízkej spádovej oblasti, kde sa nám podarí nejaké artefakty skutočne získať, lebo ja viem, že napríklad už občianske združenie na záchranu hradu Revište, oni sa už pozitívne vyjadrili, že pri tých opravách, ktoré tam robili, že našli skutočne nejaké veľmi zaujímavé cenné veci, takže čas určite by sme vedeli možno obohatiť aj v tejto stále expozícii, pretože oni tam pripravujú, ale veľmi úzko chceme spolupracovať, hlavne teda s hradom Revište, ktorý tiež sa nachádza v našom území a má takisto veľký kultúrny potenciál využitie na voľnočasové aktivity. My už s pani kolegynkou Novou sme si to prebehli, takže pani kolegynke hneď zaiskrilo v očiach tisíc nápadov, ako sa to bude dať využiť, takže dúfam, že budeme zmysluplnejšie vedieť využiť to, čo sa nám podarí zrekonštruovať. Pán kolega, ešte, aby som poprosil, prosím vás ešte informujte o tých ďalších aktivitách, lebo my sa neuchádzame len z tohto grantového mechanizmu, lebo treba povedať na rovinu, je tam 10 miliónov eur a je tam veľmi tvrdá konkurencia a tam skutočne nepomôže žiadny lobbying, možno sa rozprávať len s tými ľuďmi, ktorí tomu rozumejú, ktorí vedia skutočne, ako tí hodnotitelia pristupujú k tým projektom, takže chcem povedať, že uchádzame sa, robíme všetko preto, aby sme mali čisté svedomie, aj keď neúspejeme, že sme išli do tej súťaže a pomerne dobre pripravení, ale povedzte ešte aj o tých ďalších možnostiach, ktoré skutočne sa snažíme získať iné zdroje, nech sa páči. Presne tak, tých možností je teda viac a my sledujeme, aby sme ani jeden nepremeškali, čiže tieto norské fondy umožňujú aj tieto softové, tých 30%, vyfinancovať, ale teda cieľom je hlavne tá rekonštrukcia tej pamiatky a na to sú teda aj iné programy. V tomto roku sme podávali ďalšie dve žiadosti v rámci programu Obnovme si svoj dom. Tam sme teda podali v dvoch žiadostiach, jedna bola na dokončenie práve tých exteriérových úprav, to ide cez Ministerstvo kultúry a zároveň cez Ministerstvo kultúry je program Obnovme si svoj dom 1.6 a v nej sme požiadali o rekonštrukciu tých vnútorných priestorov. Čiže dohromady tam je tiež okolo tých 730 tisíc, aby čo predstavuje celkové náklady na dokončenie tohto horného kaštieľa. Takže tých variant a tých riešení sa snažíme získať niekoľko, respektíve aj z rôznych zdrojov, aby sme dosiahli to, že jednoducho to sprístupníme, ukončíme a bude to slúžiť všetkým občanom. Nech sa páči. Kolegyne, kolegovia, myslím si, že asi
by to mohlo byť. To nebudú, pán kolega, len obradné priestory tam, ale oni vlastne sa nazývajú v tom projekte reprezentačné priestory mesta. To znamená, že akékoľvek podujatia, nie len nejaké obrady, akékoľvek podujatia, ktoré bude možné tam organizovať, tak budeme veľmi radi, keď to bude využité. Hej, to je ďalší priestor na tie kultúrne aktivity, na ktoré sa spomínal. Áno, dobre. Takže ja len na dopresnenie, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, pokiaľ to máme projektového manažera, pán poslanec Zubík. Ja sa ešte opýtam, tam bolo z pomenutých 18 miest na sedenie. Neuvažuje sa aj s presťahovaním mestského zastupiteľstva, keď budeme mať zasadnutia, že tam by sme až že zasadali vo vlastných priestoroch? Poprosím. A 18 miest sa mi zdalo málo. Pán kolega, nemusíte odpovedať, lebo sme tu už pri predkladaní aj projektové, schválenie projektové dokumentácie prebrali na zastupiteľstve minimálne 10 krát. Reprezentačné priestory sú variantne riešené, kde bude môcť byť až niekoľko x ľudí a aj sa dajú riešiť na jednotretinové riešenie, dvojtretinové a trojtretinové riešenie. To znamená, budete mať miestnosť pre 30, budete mať miestnosť pre 60, budete mať miestnosť pre 100. Takže toto už máme dávno schválené aj pri schválení projektu, aj pri schváľovaní stavebného povolenia. To znamená, že všetky tieto riešenia tam mám pripravené. Takže pán kolega, keď povedal, že je tam aj tam jedna zasadačka pre 18 miest, tak ako to je ešte niečo naviac oproti tým reprezentačným priestorom, oproti tej hlavnej lodi, pretože keď sa pozriete na tú konštrukciu a mali sme aj projektovú dokumentáciu aj tu a jednotlivé podložia, tak si presne môžete predstaviť, že tie predné okná, to sú tie tri veľké miestnosti a tieto zadné miestnosti, ktoré boli kedysi vecko a smerom od schodišťa, tak vždy tam ostáva ešte po jednej miestnosti. To sú vždy technickým zázemím každého jedného podlažia, kde bude možné využiť, či už tí, ktorí budú organizátori, budú tam môcť využiť ten priestor, ktorí tam budú vystupovať ako také technické zázemie na každom jednom podlaži, ktoré tam je. Ale pán kolega tu hovoril o tých hlavných priestoroch, ktoré sú tam, to znamená, že prízemie, knižnica, vedľa ten priestor má byť tá spomínaná kaviareň, stredné poschodie, veľké reprezentačné priestory na všetky možné podujatia, nie len na obrady, ktoré samospráva robí oficiálne ako obradné priestory, a to tretie poschodie by mala takýto charakter. Takže je to pomerne široko a variabilne využiteľná budova, tak ako sa pripravuje, a preto tieto všetky aktivity by tam mohli byť, nie len teda 18, pretože my sme tu skutočne, veď to bolo hlavným zámerom, keď som to obhajoval, keď sme to už presadzovali ako zobrať do vlastníctva, že my sme tu vlastne v cudzej budove a že my sa nie, že prestahujeme tam, jednoducho nám tu skončí možnosť tu využiť tento priestor a nemáme iné riešenie. Preto som všetkých presvedčal, že keď už nechceme, aby sa rozpadla tá kultúrna pamiatka, tak ju kúpme s tým, že ju budeme vedieť skutočne využívať, nebude to ako nejaký skanzen na umŕtvené peniaze. Pán kolega, nech sa páči. Ešte chcete niečo doplniť k tomu projektu? Kolegovia, kolegyne, pokiaľ tu máme pána inžiniera Havrana, technické veci, keby ste od neho chceli, čo ešte potrebuje, či vy chcete ešte bližšiu informáciu od neho, pokiaľ odíde ten projekt, lebo povedal, že deadline máme skutočne koniec novembra. Teda čas, keď môžeme odovzdať, tak aby nám zaregistrovali a aby, až by ste teda prišli s nejakou dobrou myšlienkou, dobrým nápadom, ktorý tu ešte nebol nejakým spôsobom prednesený, zapracovaný do tohto projektu. Ja predpokladám, že už ste sa zoznámili aj s pani novou vedúcou oddelenia kultúry, takže ja budem veľmi rád, keď tam prídete s tými aktivitami, ktoré ste len tak zhruba načkrtla, ktoré si predstavujete, pretože ja budem veľmi rád, keď tá stavba bude ľuďom slúžiť a pokiaľ možno 24 hodín denne. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Vecko. Keď asi budeme vedieť výsledok z tých norských fondov, tak výsledok asi až prebehu budúceho roku. Taká skúsenosť, čo je, tak zhruba do tých 3 až 4 mesiacov sú oznámené výsledky. To znamená, že teda keď máme december, ja neviem, či až tak veľmi budú dovolenkovať, ale ja osobne predpokladám, že niekedy v apríli by sme mohli vedieť výsledok
tohto grantového mechanizmu. A pritom stále ako neupriame sa len na tieto jedny peniaze, lebo to, čo pán kolega povedal, tak tie dve žiadosti ďalšie dávajú znovu takú sumu dokopy, akurát, že nebudeme môcť financovať tie mäkké projekty z toho, ale tak či tak oni sú veľmi cielené a veľmi, veľmi prísne zúčtované, takže neviem, čo je výhoda, čo není výhoda, ale každopádne sa budeme snažiť o každé peniaze. Nech sa páči ešte, pán kolega. Chcel som doplniť, že v časovom harmonograme takom odporúčanom alebo predpokladanom je júl 2020 už podpis zmluvy. Takže do júla 2020 by sme... Ak by sme uspeli, tak júl by mal byť podpis zmluvy. Čiže... To som povedal, že zhruba odvolania tých uchádzačov, to sa vždy tak rieši minimálne 2 mesiace. 2 mesiace odkomunikujú sa zmluvy, pripomienkuje jedna, druhá strana. Takže áno, je to zhruba tak ten čas. Oni sú relatívne rýchli, treba povedať, pri všetkom, pri tieto novské fondy, lebo nie je tak asi veľa peňazí, lebo napríklad posudzovanie nášho projektu na materskej škôlke, to bolo niečo nenormálne, to trvalo 2,5 roka. To bolo niečo, čo ja asi neviem ani znovu predstaviť. Dúfam, že to už nikdy tak nebude. Nech sa páči, pán kolega, kolegyne, kolegovia, môžeme teda pána inžiniera prepustiť? Dobre. Dobre, takže za zastupiteľstva. Dobre, pán kolega, veľmi pekne ďakujem, že ste prišiel odprezentovať a aj odpovedať kolegom na tie otázky, ktoré na vás mali. Takže dovolte mi, aby som ukončil rozpravu, pokiaľ sa už nikto nehlási k tomuto bodu a prešli by sme k hlasovaniu o návrhu prvého uznesenia, kde nechám hlasovať o návrhu na uznesenie tak ako máte v tom opravenom materiáli, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu k projektu. Poprosím, hlasujeme o informácii. Veľmi pekne ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k druhému uzneseniu, k tomuto bodu, a to je, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Kolegyne, kolegovia, dopracovali sme sa k bodu číslo 6 a je to návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 4. O miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Tento materiál predkladá pani inžinierka Šáliová, vedúca klientského centra. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Takže návrhom všeobecne záväzného nariadenia číslo 4/2019 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na kalendárny rok 2020 sa na území mesta Žarnovica zavádzajú miestne dane, čiže daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, daň za ubytovanie, daň za predajné automaty, daň za nevýherné hracie prístroje a ukladá sa miestny poplatok za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Stanovujú sa podmienky ich určovania a vyberania v roku 2020 v súlade so zákonom číslo 582 z roku 2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku v znení neskorších predpisov. V porovnaní s rokom 2019 sa vo všeobecne záväznom nariadení na rok 2020 navrhujú nasledovné zmeny. V časti daň z nehnuteľnosti, daň zo stavieb sa navrhuje v článku 4 zvýšenie ročných sadzieb dane za stavby na bývanie a drobné stavby, ktoré majú doplnkovú funkciu pre hlavnú stavbu na 0,170 eur za meter štvorcový pre katastrálne územie Žarnovica, čo je oproti roku 2019 zvýšenie o zhruba 38%. A na 0,140 eur za meter štvorcový pre mestské časti Lukavica, Revírske Podzámčie a Žarnovická Huta, čo predstavuje oproti roku 2019 zvýšenie o 27,27%. Ďalej sa navrhuje za stavby na pôdohospodárskú produkciu, skleníky, stavby pre vodné hospodárstvo, stavby využívané na skladovanie vlastnej pôdohospodárskej produkcie,
vrátane stavieb na vlastnú administratívu na 0,140 eur za meter štvorcový pre mestské časti Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta. Oproti roku 2019 ide o zvýšenie o 16,66% a touto zmenou vlastne sa navrhuje rovnaká sadzba dane za tieto stavby pre mesto Žarnovica aj pre mestské časti. Ďalej sa navrhuje zvýšenie ročných sadzieb dane za samostatne stojace garáže, za stavby hromadných garáží, za stavby hromadných garáží umiestnených pod zemou na 0,650 pre mesto Žarnovica, kde oproti roku 2019 sa jedná o zvýšenie o 6,38% a taká istá sadzba 0,650 eur za meter štvorcový pre mestské časti Lukavica, Revišské Podzámčie a Žarnovická Huta, kde by išlo o zvýšenie o 33,19%. Ďalej sa navrhuje v časti daň z bytov zvýšenie ročných sadzieb dane za byty na 0,175 eur za meter štvorcový. Oproti roku 2019 sa jedná o zvýšenie o 31,57% a za nebytové priestory slúžiace ako garáž na 0,650 eur za meter štvorcový, kde sa jedná o zvýšenie o 6,38%. Podľa prepočtov by zvýšenie týchto ročných sadzieb dane za stavby a dane za byty a nebytové priestory priniesli zvýšenie príjmu z daní v roku 2020 o 10 290 eur. Čo sa týka ročných sadzieb dane zo stavieb, tak v zmysle zákona 582 z roku 2004 podľa paragrafu 12 odsek 2 by vlastne rozdiel medzi ročnou sadzbou dane stanovenou vo VZD nemal presiahnuť 10 násobok najnižšej ročnej sadzby dane stanovenej vo VZD. Vlastne podľa prechodných ustanovení, podľa paragrafu 104G, ešte do roku 2024 je možné, v prípade, že tento násobok je vyšší ako 10, je možné ešte mať aj vyšší násobok, len tento sa nesmie zvyšovať. V prípade zmeny ročných sadzieb sa môže tento násobok znižovať len smerom nadol. A vlastne v roku 2024 už bude môcť byť len 10 násobok. V súčasnej dobe podľa VZDNK na tento rok máme rozdiel medzi najnižšou a najvyššou sadzbou 17,11 násobok. A podľa tohto návrhu so zvýšenými ročnými sadzbami dane zo stavieb by tento rozdiel bol 13,45 násobok. Naposledy sa ročné sadzby dane zo stavieb na bývanie a stavieb na poľnohospodársku produkciu menili v roku 2013, kde sa menili, zvyšovali ročné sadzby dane zo stavieb na bývanie v mestských častiach o 10%, a v roku 2015 sa zvyšovali ročné sadzby dane zo stavieb na pôdohospodársku produkciu v mestských častiach o 12%. Ďalšou zmenou je úprava podmienok na poskytnutie zníženia a odpustenia poplatku v článku 26 poplatok za komunálne odpady, kde sa vypúšťa pre poplatníkov povinnosť predkladať doklad potvrdenie o návšteve školy formou denného štúdia pre uplatnenie zníženia poplatku pre študentov vysokých a stredných škôl študujúcich na Slovensku mimo trvalého bydliska z dôvodu legislatívnej zmeny, kde vlastne si už správca poplatku vie zistiť údaje o návšteve školy z portálu Oversi. Takže toto sú zmeny, ktoré sa vlastne v návrhu VZN navrhujú. Ďalšie zmeny už nie sú. Takže to je všetko. Dobre, pani ministerka, ďakujem pekne za predložený materiál. Tento materiál bol taktiež predmetom rokovania komisie, teda mestskej rady. Mestská rada po prerokovaní odporúčila schváliť takoto znení. Chcem povedať to, že oproti minulosti nová pani prednostka pri takýchto zmenách, ktoré sa pripravia, hlavne pri prípravách podkladov pre návrh rozpočtu, ktorý potom ide do finálnej podoby, hovorila o tom, že mala zaužívanú ako v iných mestách, kde pôsobila, takú bežnú prax, že k tomuto
zainteresovala teda všetkých poslancov, ktorí mali záujem sa zúčastniť na, také, na takom predbežnom návrhu, schvaľovaní, pripomienok a vzájomnej nejakej konzultácii. Takže viem, že tento rok to bolo zorganizované. Ja vzhľadom na to, že som bol mimo, som sa nezúčastnil tohto podujatia, takže ja vítam, pretože nie každý je členom nejakej komisie a môže možno tie požiadavky alebo nejaké pripomienky vedieť tam odkomunikovať, odkonzultovať, lebo sú tam vždy príslušní aj príslušní pracovníci z mestského úradu, ktorí môžu vecne odpovedať na to, takže mám informáciu o tom. Nech sa páči, cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu, kolegyne, kolegovia, kto z vecne príslušných komisie, pokiaľ sa chcete vyjadriť, nech sa páči, pán poslanec Dubert. Zrejme je potrebné v meste zodvihnúť aj dane poctivým ľuďom, ktorí tu žijú a platia ich, ale na druhom mieste by som aj povedal, že bolo by dobre odkryť tie čierne duše, ktorých tu má byť tisíc, aby aj tie konečne začali platiť dane, aby aj pre nich začali platiť tie pravidlá, ktoré nastolujeme ľuďom v meste, ktorí poctivo tu žijú, poctivo tu platia dane, poctivo bývajú, poctivo sú prihlásení. Proste keď už robíme opatrenie jedno a dotkne sa to výdavkom tých ľudí, ktorí tu poctivo žijú, tak aby sme skúsili odkryť aj tie čierne duše, lebo bolo spomenuté, že ich je tu okolo tisíc, to znamená, že každý siedmy občan je skrytý. Ďakujem. Ďakujem pekne, neviem, kto hovoril o tisíc dušiach, ktorí sú tu skrytí, ja som také číslo... Ja plus minus, ale to potom, neviem, kto teda hovoril o takom čísle, ja si myslím, že také číslo to nie je, ale ja by som teda poprosil, pokiaľ máte nejakú pripomienku, tak poprosím aj s návrhom, pretože z pripomienok sa nič nepodarilo ešte vyriešiť, takže ja by som poprosil, pokiaľ viem, tak pripravujeme na tom, aby sme nejaké deformácie, ktoré boli, čo sa týka výšky financií, vedeli dať do poriadku a samozrejme, že nadviažem na to, čo bolo povedané. Toto by mali byť postupné kroky, tak aby sme sa dopracovali aj k adresnému riešeniu, čo vieme ovplyvniť, čo sa týka trvalého bydliska. Možno všetci sa informujete o tom, alebo viete a máte prehľad, že tento problém majú skoro všetky mestá a obce na Slovensku. Toto je napríklad kolega z Rady z Mosu, ktorého z jedného z mála sa na to pýtali a oni skutočne majú obrovský problém, ktorý v Senci majú s takýmito a rádové hovoria o niekoľkých tisícoch, ktoré im tam zvyšujú. Takže nie sme sami a nie sami sa snažíme hľadať riešenie ako z toho von, len musí to mať oporu v platnej legislatíve. A tá jednoducho mestám a obciám nie je naklonená a už vôbec nie v prípade uplatňovania zákona o ochrane osobných údajov, aby sme my dosť adresnejšie mohli možno poukazovať na takéto skutočnosti, že sú tam dosť vážne legislatívne problémy, ale momentálne pripravujeme nejaké návrhy, len toto sú jedny z postupných krokov, ktoré postupne musíme dať do poriadku. Nech sa páči, pani prednostka. Áno, ďakujem pekne. My si uvedomujeme, že správa dane nie je len vyrúbenie dane a vybranie poplatku. Správa dane je naozaj aj kontrola a teda hľadanie mechanizmov na to, aby sme do procesu daňových povinností dostali všetkých občanov, ktorí tu žijú. Takže určite urobíme všetko pre to, aby sme to... To, čo povedal aj pán primátor a to, čo hovorí pani viceprimátorka, naozaj tá GDPR, ochrana osobných údajov, nám momentálne sťažuje túto činnosť, pretože ak v minulosti teda sa dalo cez presný zoznam, ktorý bolo možné dostať od predsedov bytových spoločenstiev, dneska takáto cesta možná nie je. A my musíme konať v zmysle platnej legislatívy. Ale určite budeme hľadať možnosti. Na čo som ja chcela upriamiť vašu pozornosť, je tá skutočnosť, že naozaj sme dvíhali, alebo v tom návrhu na zmenu VZNK sú len niektoré dane. My sme sa v tomto návrhu nedotkli poplatkov za komunálny odpad, ktorý máme teda nastavený tak, ako nastavený máme tých 22 € na osobu.
Uvedomujeme si aj to, že sme z okolitých obcí alebo s veľkosťou porovnateľných obcí naozaj na tej dolnej hranice, na hranici pri tomto poplatku, ale vzhľadom na to, že sme navyšovali tie poplatky, ktoré sme navyšovali, dnes sme do tohto nevstupovali. To nás zrejme bude čakať v budúcnosti, ak nenájdeme iné opatrenie. Pán kolega, skúsme aj podľa rokovacieho poriadku teda vystúpiť pokiaľ možno raz, nech sa páči. Dané problémy. Na pani prednostku by som zareagoval. V Petržalke napríklad opatrením jedným, to bolo rezidenčné parkovanie, ktoré zavádzajú teraz tam zrazu 2000 ľudí sa prihlásilo na trvalý pobyt. Robia to možno aj iné mestá alebo plánujú. A aké sú tu čierne duše, ak sú tu čierne duše. A neviem koľko ich je, tak budú v sídliskovej časti a tam by sa toto dalo spraviť. Proste akože adresne by sme aj zistili kto, lebo nikto nechce parkovať na okraji mesta a potom na čierno chodievať na sídlisko a tam bývať. Nech sa páči. Pán poslanec, určite sa budeme inšpirovať okay. Tými mestami, ale takými opatreniami, ktoré sú použiteľné pre Žarnovice. Určite. Kolegyni, kolegovia, ja už len chcem doplniť, ako neobjavil nikto teplú vodu, nikto z nás tu sedí a keď si to dneska niekto uvedomil a vystupuje v tom, že áno, nie je to pravda. Asi spomeniete, ja som o týchto veciach hovoril pred 2 rokmi, keď tento fenomén začal byť skutočne veľmi výrazný u nás, ale hovoril som, že budeme používať aj také nástroje, ktoré bude možné. Ja som nevedel, že niekto schváli taký zákon, ako je zákon GDPR, to znamená, že kde vám skutočne to, čo som hovoril, kde môžeme cieľne získavať informácie, veľmi, veľmi obmedzí. A to, čo je uplatniteľné niekde inde, nemusí byť uplatniteľné u nás, takže skutočne musíme hľadať také riešenia. Ale ja príjmem akýkoľvek návrh na riešenie, pokiaľ fakt bude uplatniteľné, nech sa páči, ja uvítam akékoľvek riešenie, pretože ukázam ten problém, my o tom probléme vieme. Dobre, ďakujem. Nesmejte sa na tom, čo som povedal, lebo nie je to pekné, keď sa smejete na tom. Ale keby si bol na poslednej, čo sme pán kolega, sami, tak vy si srandu robíte s pána inžiniera Havrana. A robíte si srandu z jeho projektu. Keby ste sa zamyslel, koľko je nad tým práce, tak nesmiete sa ani pán kolega. Ja som povedal preto, lebo ľudia majú viac problémov, ak nie je nejaká virtuálna realita. Správajme sa podľa rokovacieho poriadku. No. Nech sa páči, pán kolega. Ja by som mal takú informáciu chcela, že skôr ešte, ako nebol zákon o ochrane osobných údajov, tak tvrdý, ako je teraz, tak aj spolupráci vlastne viem, aj Pienske centrum, správa majetku, pri niektorých bytových domoch spolupráci s domovníkmi bytového spoločenstva alebo cez bytové družstvo, tak sme aspoň to dosiahli, že sa prihlásili na komunálny odpad. Niektorí občania, ktorí to bývajú, ani majú to trvalý pobyt, pretože boli aj takí, kde vlastne sú najmä a nemajú trvalý pobyt a neboli aj na komunálny odpad, takže aspoň to sme dosiahli, len bohužiaľ teraz už tí domovníci nemôžu dávať informácie tretím osobám o tom, že či tu býva Janko Mrkvička, má 4 deti, povedať ešte aj číslo, rodné číslo a neviem čo všetko, aby sme mohli im poslať vyrúbiť výmer. Takže keď sa dalo to robiť, tak sme komunikovali s nimi, ja osobne som komunikovala aj s vedúcou klientského centra. Dobre, kolegyni, kolegovia, poprosím vás, ešte sme v bode číslo 6, poprosím vás, kto máte, čo do rozpravy, ale prosím vás vecne. Pán kolega Vojtko, nech sa páči. Ja som nemohol byť na tom stretnutí, mňa to brzí, lebo by som tam rád bol, ale mám mnoho práce, takže som bohužiaľ musel byť tam. Ale chcel som sa pýtať, lebo mi to teraz tesne, asi týždeň dozadu, jedna pani povedala, že síce sa nezvyšuje daň za psa, ale že či sa nejaké plány, viem, že to už bolo riešené veľakrát, ten výbeh, alebo nejaké koše s tými na exkrementy, alebo tak zvlášť, že či niečo takéto sa plánuje. Koše sú? Dobre, tak konkrétne. Nech sa páči, ako neviem, pani prednostka. Nezaoberali sme sa toto. Treba povedať, že čo sa týka otázky a problematiky psov, evidencia povinnosti čipovania, To je záležitosť, ktorá už skutočne nabrala aj nejakú právnu zodpovednosť zo strany legislatívy voči mestám a obciám. Takže povinnosti nám vstúpli, ale úplne iným smerom. To znamená k evidencii,
A skutočne v tejto chvíli ja neviem ani vám povedať, či budeme riešiť nejaký ten výbeh, ale my sa nevieme pohnúť zatiaľ v povinnostiach, ktoré nám tam vznikajú, pretože my veľmi sme tam na tenkom ľade a ani legislatíva, respektíve ten, kto je garantom tejto legislatívy a novely, nevie zabezpečiť, že síce zabezpečila, aby bola schválená, ale ako ju máme uplatňovať v praxi, pretože napríklad odchyt takýchto psov jednoducho už nie je možné len odborne spôsobilou osobou, ktorá vie aj na diaľku jednoducho spacifikovať možno agresívneho psa a podobne. A dnes tie odborné spôsobilé osoby sú to súkromné osoby, ktoré žiaden zákon v tejto republike nemá ako donútiť, aby podpísali s mestami, obcami túto povinnosť, ktorá nám nejakým spôsobom vzniká, pretože skutočne my sme už tam potom niekde na hrane a možno aj za hranou toho zákona, pretože nevie nám nikto odpovedať, ako by sa mal aplikovať v praxi, pretože tie podmienky, ktoré prijatím takejto legislatívy sa vytvorili pre mesta a obce, sú skutočne z našej strany nerealizovateľné, nezvládnutelné. Pokiaľ sme kontaktovali, je tu náčelník. Môžeš niečo k tejto problematike? My sme mali naposledy tak paradoxný prípad, že z firmy, ktorá čakala významnú zahraničnú návštevu potenciálneho obchodného partnera, nám volali, že si nevedia poradiť a behli tam nejaké dva veľké psy, a neviem, čo, nejaký vlčiak, nejaký rottweiler, a oni zdesení, že na koho sa majú obrátiť. No tak štátna polícia tam nemá kompetencie, mesta, obce to musia zabezpečovať takýmto spôsobom. No tak pán náčelník, skúste povedať, ako ste to vyriešili, pretože ako to sú situácie. Nech sa páči. Áno, vlastne platnosťou toho zákona o veterinárnej starostlivosti sa vlastne sťažila podmienka aj vlastne mestskej polícii, čo sa týka nejakého odchytu a ďalším pôsobením toho psa, alebo teda čo s tým psom ďalej. V podstate tam ten zákon má prísne kritériá a vlastne ten zákon nám neumožňuje, pretože to musí byť odborne spôsobilá osoba a tá osoba musí mať na to všetky tie technické pomôcky vlastne, ktoré k tomu majú byť. Ale to ešte stále nestačí, lebo vlastne čo potom ďalej s tým psom, takže to musí byť celé dohodnuté. Hej, mali sme také prvé stretnutie čo sa týka z Novej Bani, tam vlastne budujú teda nejaký taký akože útulok, no len je to stále ešte v tom štádiu, že oni to budujú a vlastne ešte tam prebiehajú tie veci s mestom. Je to vlastne tá pracovníčka, slečna Čierna, má vlastne už dohodu aj s mestskou políciou, teda je zamestnankyňa mestského úradu. No ale ešte tá záležitosť celá není doriešená, čo sa týka obnovy tých kotiercov. To musí tiež spĺňať nejaké podmienky a musí spĺňať aj tie rôzne technické budovy, pretože to gramové a krmivo musí byť uskladnené podľa tých technických vlastne noriem. Čo sa týka konkrétne týchto dvoch psov, tak skutočne sme išli do firmy tam, kde ozaj ten problém bol. V tom momente, keď sme tam prišli, tie psi opustili tento areál, no ale vlastne ohrozovali zase ďalších občanov, bývajúci na ulici, tak sme prakticky snažili sa pátrať, komu tie psi, a tým, že sme sa dopatrali, komu tie psi vlastne ušli, tak sme zistili aj vlastne majiteľa psov. Následne sme s ním komunikovali a vlastne upozorňovali sme ho aj na túto skutočnosť, že takéto psi nesmú vlastne takto svojvoľne behať po ulici. Ďakujem pekne. Ja som pán kolega len chcel poukázať na to, že vznikla nám tam nejaká povinnosť a budeme musieť teda aj nejaké finančné plnenie schváliť v nejakej zmene rozpočtu, ale ako tu už bolo povedané, my na pracovnom stretnutí s občianskym združením, ktoré bude disponovať takýmito podmienkami, tak my budeme s nimi rokovať, kde by sme túto službu zazmúnili, ktorú nám zákon ukladá u nich, jednoducho, pretože my môžeme maximálne v krátkodobej karanténe mať umiestnené takéto zviera a potom musí byť prevzaté takouto odborne spôsobilou organizáciou. Takže výsledok je taký, že
že jednoducho sa oni sa prihlásia, vstupné rokovanie sme mali s nimi, takže my sa nebránime potom už konkrétnejšie dohodnúť podmienky spolupráce, eventuálne zmluvy, pretože ja by som bol veľmi rád, kde takúto zákonnú povinnosť budeme si musieť plniť, aby sme mohli mať zagarantované a samozrejme, že to bude o finančnom plnení, pretože keď som sa prvotne oboznámil z ich požiadavkou, tak to bolo niečo, čo jednoducho ma dosť prekvapilo, ten finančný objem, ale myslím si, že pokiaľ aj oni by vyvinuli iniciatívu, lebo takúto povinnosť majú všetky mestá a obce v okolí, tak možno tie prostriedky vieme združiť, aby mohli oni prevádzkovať takéto zariadenie. Takže, aby som to ukončil, neviem skutočne, aké by budeme mať spojené výdavky mesta, pretože oni hovorili o nejakej mesačnej platbe, oni hovorili o nejakej ročnej platbe a viete, zase my zo zákona nemôžeme niečo fixne niekomu platiť a pritom tá služba nie je adresná, pretože aj auditor a kontrolor, akýkoľvek nám povie, že proste keď si tú službu nepotrebovali, tak nesmiete pristúpiť na nejakú paušálnu platbu, takže sa budeme musieť dohodnúť aj na tom systéme finančného krytia tejto služby, ktorú nám budú zabezpečovať, zrejme podľa toho, koľko ich tam umiestníme, ale musíme si vytvoriť predpoklady v rozpočte a nemyslím si, že to bude menšia čiastka ako 10 tisíc, to si nemyslím, takže asi to budeme musieť v prípade takéto požiadavky venovať najprv na splnenie si povinnosti a potom sa môžeme vrátiť k tomu, že či ten výbeh by sme niekde vybudovali možno v súvislosti aj spolupráce s tým občianským združením, ktorí sa tomu venujú, pretože to sú ľudia, ktorí skutočne to robia z toho dôvodu, že radi sa starajú o takéto nezaopatrné zvieratá, respektíve o zvieratá, ktoré mali nejaký nezodpovedný majiteľia. Takže, pán kolega, v prvom rade musíme toto objaviť a neviem, skutočne ani v tomto ročnom rozpočte návrhu nepočítame s takouto čiastkou, lebo skutočne neviem, ako sa ďaleko dostali oni s tými priestormi a aby sme ich mohli aj potom zaznúť. Dobre, takže asi tak. Kolegy, kolegovia, sme návrhu rozpočtu, nech sa páči. Všeobecné záväzné nariadenia, pardon, dobrý rozpočet. Dneska, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, veľmi pekne ďakujem aj vám, ktorí ste prišli na to rokovanie, ktoré zorganizovala pani prednostka, pretože podľa informácií, ktoré som mal, tak bolo veľmi dobré, bolo veľmi prospešné, pretože mnoho vecí, ktoré tam boli pripomienkované, boli odkomunikované, takže splnilo to zrejme asi ten účel. Veľmi pekne ďakujem, pokiaľ sa už nikto nehlási do diskusie. Dovolte mi teda ukončiť diskusiu a dať hlasovať návrh na uznesenie tak, ako ho máte doložené v materiáloch a zároveň bolo aj prerokované v takomto znení na rokovaní Mestskej rady a Mestská rada ho odporúčila Mestskému zastupiteľstvu schváliť. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie Všeobecného záväzného nariadenia číslo 4, tak ako je uvedené. Poprosím, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Návrh Všeobecného záväzného nariadenia bol číslo 7, číslo 5 a je to o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu náhrady na školách. Tento materiál predkladá pani inžinierka Kazimírová, zastupkyňa primátora, nech sa páči. Pekne. Mesto ako zriadovateľ školských zariadení v zmysle zákona o výchove a vzdelávaní, tzv. Školského zákona, určuje výšku príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov dieťaťa v materskej škole, činnosťou školského klubu detí, čo sú spojené výdavky, potom výšku príspevku na čiastočnú úhradu štúdium v základnej umeleckej škole, centre voľného času a školskej jedálni. V tomto návrhu, ktorý máte vlastne predložený a ktorý bol aj zverejnený, neboli od verejnosti alebo od niekoho pripomienky a návrhy teda počas toho zverejnenia. Po zájomnej dohode so základnou umeleckou školou a materskou školou sme sa rozhodli predložiť taký návrh, aký máte v materiáloch, s tým, že v základnej umeleckej škole išlo u niektorých tých študijných odborov alebo jednotlivých tých štúdiách o zvýšenie od 50 centov po 1 euro. Čo sa týka materskej školy poplatkov, tak máme to rozdelené od 3 rokov veku
od 3 rokov veku a od 2 rokov do 3 rokov veku s trvalým pobytom v meste Žiarnovica a s trvalým pobytom mimo mesta Žiarnovica. Takisto ako máte návrhy predložené. Chcem ešte povedať, že posledne sme mali v roku 2013, mali sme jednu čiastku 9 eur. Od 1.1.2014 sme mali čiastky rozdelené, ako bolo predĺžené VZN-ku, 11 eur bolo na 3 roky a do 3 rokov bolo 13 eur. Príjmy vlastné, ktoré tvoria z týchto poplatkov pre rozpočet škôlky sú 14 tisíc eur. A chcem upozoriť na jednu vec, že tiež je, by som povedala, diera alebo chyba v zákone, lebo oddielové dane na dve učiteľky, dostaneme vtedy, ak triede je 25 detí, ale samozrejme školský zákon hovorí o tom, ako majú byť počty rozdelené v triedách a tam sa pohybujeme od 20, 21, 22 detí, takže pri tom počte, ktorý bol 15.9., čo sa dával do registra detí, tam sme mali počet 155, on sa stále mení, jedni sa prisťahujú, druhí sa odsťahujú. Už som mala informáciu, že máme 157 detí, takže chceme naplniť tie kapacity, boli všetky deti uspokojené, ktoré nastúpili do škôlky. Možno sa niekomu bude zdať, že čiastky sú o 4 eur, že to je teda dosť, alebo o 7 eur mimo trvalým pobytom v meste Žiarnovica a trvalým pobytom mimo mesta Žiarnovica tá čiastka vlastne nebola určená. Keď sme sa, nie že inšpirovali, ale pozerali sme teda, že vlastne aj aké sú v porovnateľných mestách, tak tie čiastky, ktoré boli deti do 3 rokov, sa vyšplhali až na čiastku 50 eur na dieťa. No a ešte musím zdôrazniť, že to dieťa, ktoré do 3 rokov je, tak sa počíta ako dve deti. Vieme veľmi dobre, že tá starostlivosť o tie deti do 3 rokov je určite obťažnejšia ako tie staršie ročníky, tak preto vlastne takýto návrh sme predložili. Na komisii financií, ak môžem povedať, že som členkou, tak ako máte dôvodové správe uvedené, za návrh hlasovali dve, jedna proti a jedna sa zdržala hlasovania. Ďalšia vec, ktorú chcem ešte povedať, že vlastne nepristupovali sme k zvýšeniu aj z toho dôvodu, že vlastne v minulosti, že vlastne bola otvorená len škôlka na Jelenického ulici, na Sladkovičovej nebola, že vlastne, aby potom nebol taký problém, že poplatky budú iné na Jelenického, na elektronálnych triedách a v meste budú iné. To je z mojej strany všetko, ale nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem pekne, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Ani závislím príslušné komisie, pokiaľ teda nie, dovolte mi, aby som ukončil k tomuto bodu rozpravu a nechal hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré odporúčilo takúto znetenie zastupiteľstvu prijať rokovanie Mestskej rady. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde sa zavezujeme k všeobecnému záväzku na riadenie číslo 5. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržia na tomto. Dobre. Ideme k ďalšiemu bodu, a je to bod číslo 8. Je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 6 v roku 2019 určenie výšky finančných prostriedkov na prevádzku Mlyžiaka základnej umeleckej školy dieťa, materskej školy dieťa, školského zariadenia so sídlom na území mesta Žiarnovica. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Kazimíra, nech sa páči. Taktiež je mesto povinné určiť všeobecné nariadenie výšku finančných prostriedkov na prevádzku a mlyza kalendárny, príslušný kalendárny rok, pripadajúci na žiaka základnej umeleckej školy, materskej školy, dieťa školského stravovania, ktorý mesto je vlastne zriaďovateľom. Takisto cirkevnému zriaďovateľovi je mesto povinné poskytnúť finančné prostriedky na mzdy a na prevádzku najmenej vo výške 88% zo sumy určenej pre mestské školské zariadenia. Podľa tohto návrhu aj na minulosti, vlastne na podnet kolegov, sme navrhli výšku z 88 na 90% zo sumy určenej pre mestské školské zariadenia. Čo sa týka predloženej tabulke, vidíte, že napríklad na stravníka jedná sa o potenciálnych stravníkov, aj keď možno tú stravu toľky neodoberajú, ale máme tam potenciálnych stravníkov, máme 600
611 a tam počítame základnú školu, cirkevnú školu a špeciálnu školu. Minulý rok sme mali 620 strávnikov, takže táto čiastka je takisto ako napočítaná z podielových daní na tie potenciálne. Príspevok mesta je účelovo určený na bežné výdavky na platy vyplácané pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom škôl, školské zariadenia, poistné zariadenia zamestnávateľom a ostatné veci, ktoré sú potrebné pre chod škôlky. Celkový rozpočet školy a školské zariadenie je zvýšený o vlastné príjmy, ktoré sú v súlade s všeobecným nariadením číslo 5, ktoré sme schválili predtým. To sú tie poplatky, ktoré sme teraz schvaľovali. Keby som možno ešte pre informáciu povedala, že v niektorých školských zariadeniach došlo k zníženiu počtu žiakov, napríklad základná umelecká škola v individuálnej forme vzdelávania, čo sa týkalo, minulý rok bolo 170, teraz je 162, tak len tak pre porovnanie, pre 8 detí, vlastne keď nenavštevuje túto individuálnu formu, tak to robí rozpočte z vlastných príjmov 11 000 mínus. Potom je to základná umelecká škola vlastne skupinovej forme vzdelávania, aj tam je rozdiel, bolo 139 detí, teraz je 133. Dieťa materskej škole bolo 135, máme 155, no 157 už teraz, ale podľa registra 155. Deti, základná škola na činnosť školského klubu detí, aj v školskom klube detí, tam je zvýšenie zo 153 na 169 detí. Keď sa pozrieme na rozpočet jednotlivých školských zariadení, máte tu uvedené v tabuľke prehľady o výške dotácie na 2020. Ešte len predajem vašu informáciu, materská škola, ktorá má vlastné príjmy uvedené 25 180, tak z toho je vlastne tam je aj školská jedáleň 9 180 a 14 000 je materská škola, čo som spomínala z tých poplatkov. Neviem, či niečo konkrétne by ste chceli vidieť. A potom ešte v prílohe číslo 1 máme čiastky uvedené, výšky finančných prostriedkov na 2020 na prevádzku. A toto znamená, že vlastne dotácia mesta bez vlastných príjmov je krát počet žiakov 15.9., ktoré sú uvedené v tabulke prehľade o dotáciách tej čiastke. A v tom slovci, ktorý sú počet žiakov 15.9.2019. Všetko. Ďakujem pekne. Ja by som ešte možno len dodala, že vlastne okrem toho, že čo mesto dáva ako zriaďovateľ týmto školským zariadeniam, samozrejme, niektoré, ako je základná umelecká škola, budove sídli kultúrneho domu, kde vlastne budova bola zrekonštruovaná a platí sa tam aj úver. Za celý kultúrny dom ročný úver je cca 60 000 €. Sú to úroky z úveru a samotný úver, takže nechcem teraz tým povedať, že poplatkami zvýšenými máme sanovať úver, ale to je vlastne ako keby tiež tie peniaze boli dané do toho jedného školského zariadenia. Samozrejme, požiadavky školských zariadení boli o mnoho vyššie, keď len pre porovnanie spomínam tú základnú umeleckú školu, tak to bolo, požiadavka bola 326 433, no a samotný rozpočet je 284 860. Materská škola 654 573, dostanú, teda ak schválime rozpočte, 436 310, ale podľa tej tabuľky, ktorá je 522 995. Ja som sa ešte zabudla aj na peniaze, ktoré sú ako predškolácké peniaze a ktoré boli dané ešte rozpočtovým opatrením. Ďakujem pekne. Neviem s tou rekonštrukciou. Ja s tým, áno, je to osobný názor, ale ja tiež... Áno, dobre, v poriadku. A myslím si, že to so samotným vchodom nemá spoločne nič s takými bežnými výdavkami. To, že to proste je tak komfortné, že už teda spájame nejaké kritériá, to je úplne v poriadku, ale to je povinnosť zase zriadovateľa. Takže ďakujem pekne za predložený materiál. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči. Pán poslanec, teda pardon, najprv majú prednosť poslanci. Teda, neviem, či sa hlásil. Niekto si sa... Nie. Ja to ja bych. Šálku.
Dobre. Takže pokiaľ sa nehlási, pán riaditeľ, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel potvrdiť tie slova pani viceprimátorky, že áno, je to tak, že nám klesol počet žiakov tých normatívnych, no žiaľ, tá legislatíva je tak nastavená, že v podstate my poskytujeme vzdelávanie od predškolského veku až do smrti, v podstate dá sa povedať, len tie peniaze na žiaka dostávame až od 5. roku. Aj to v prípade základných umeleckých škôl je to tak, že 5-ročné dieťa môže byť zarátané do toho normatívneho príspevku, teda do toho príspevku od mesta, za, ktoré dosiahne ten vek 5 rokov k 1.1. tohto roku v podstate. Takže tam nám klesli tie počty, ale celkovo sa nám zvýšil počet žiakov o troch, v podstate na predmety, a v UVS-koch sú zapísaní 340 žiaci. Takže len tak akože na doplnenie. A no je to tak, akože vyzerá to tak, že tých peňazí je menej. A ako pani viceprimátorka povedala, my sme žiadali 326 433, a teraz budeme mať tých 307 500. Je to teda schválne. Dobre. Všetko, pán riaditeľ. Ďakujem. To ja len konštatujem teda. Áno. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v rozprave. Prosím vás, kolegyne, kolegovia, bodu číslo 8, prosím vás. Pokiaľ nikto sa nehlási, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal dal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré bolo taktiež predmetom rokovania Mestskej rady, a Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu na svoje rokovanie prijať v takom znení, ako vám bolo doručené v materiáloch. Takže poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo uznášame na VZD číslo 6, poprosím, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto neproti. Kolegyni, kolegovia, prosím vás, dúfam, že by ste uznali, že máme určitý čas už na prestávku, pretože minimálne to cítim na sebe, že zabudnem predkladateľovi predložiť materiál a podobne, takže pokiaľ v rámci psychohygieny by som navrhoval krátku 10-minútovú prestávku na krátke občerstvenie, nadýchanie, nabranie viacej kyslíka, poprosím vás, nechám hlasovať o krátkej pracovnej prestávke. Poprosím vás, všetci sú za, jeden sa zdržal. Ďakujem pekne, vyhlasujem krátku 10-minútovú prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, a mesto Žarnovica.